Ahojte, zdravím vás u ďalšieho videa, tentokrát opäť tutoriálu. Týmto videom pokračujeme v našej začatej tutoriálovej sérii, ako si správne vybrať počítač. V prvom videu, ktoré ste snaď pozerali, a ak nie a máte záujem, práve teraz vám svieti na obrazovke odkaz, takže ak máte záujem, kliknite a pozrite. Ale v tomto videu, teda nadviažeme na prvé video a v tomto videu budeme rozprávať o tom, kde kupovať počítače, ako kupovať, či si vyskladať počítač a tak ďalej, o pripoisteniach a mnoho ďalšieho. To všetko v tomto videu. Takže bez bytočného nejakého komentovania, bez bytočných slov a úvodov, vitajte, začíname. Tak ešte raz vás vítam. Začíname. Tak, hneď prvá téma, alebo prvý bod, ktorému sa budeme venovať je, kde kúpiť počítač. Tak, mnohí by ste povedali, že je to jedno, kde kúpiť počítač. Nemyslím teraz nejaký obchod, alebo teda cez internet, ale teraz mám na mysli, či na Slovensku, alebo v Čechách. E, poviem toto. Slováci, otvorene vám poviem, Slováci dosť zaostávajú v elektronike za Českou republikou, Česká republika má o mnoho dostupnejšie ceny, aj po prepočítaní na euro, s kurzom, pravdaže, a aj výkon tých počítačov je naozaj lepší, ako sa dá kúpiť na Slovensku. Skrátka, cena a kvalita v Čechách je oveľa lepšia ako na Slovensku. Uvedem príklad. Tu nakúpite počítač, alebo dajme tomu notebook, za 450 až 500 euro s nejakými parametrami nebudem teraz konkrétny, ale napríklad procesor. Máte notebook za 450 eur až 500 a kúpite ho s procesorom Intel B950. Což je dosť strašné, lebo takýto procesor je naozaj za opícami. V Čechách za cenu po prepočítaní, pravdaže, to možno vyjde 500 eur na 15 000 korún a u nich tam je tomu fakt teraz neviem 17 Uh, tak za 17 000 českých sa dá kúpiť notebook už s i5 procesorom i5 Gebridge. Je to naozaj rozdiel a v celkovo v parametroch a aj v cene. Proste tu na sme naozaj za opícami. Takže odporúčam kupovať notebooky aj počítače v Českej republike. Ak sa teda jedná o kamenné obchody. Ja tento notebook, čo mám, teraz som kúpil v Čechách, v kamennom obchode. A som ste naozaj nadmieru spokojný, úplne v pohodičke. Tiež som mal teda takú skúsenosť na Slovensku za opícami. A sme teda v kamených obchodoch. Všetky obchody, ktoré teda nebudem radšej menovať, ale naozaj v Čechách ponúkajú o mnoho, o mnoho lepší sortinent. To je tak, jak Slovácia, Ukrajina, tiež Ukrajina. Od nás ešte je na tom horšie a my teda od Čechov. Tak, druhý bod kde kupovať, či v kamenných obchodoch alebo na internete. Tak to, čo som hovoril o tom, že v Čechách sa oplatí viac kupovať, tak myslím si teda, že to platí aj na internete. Pozeral som teda aj na internetových stránkach, že by som kúpil nejaký, napríklad nejaký počítač alebo notebook cez internet a tiež cena a kvalita toho výrobku bola lepšia, ako keby sa kupovalo na Slovensku. Takže rozhodne, ak na stránkach, tak tiež by som odporúčal asi české. Stránky, z ktorých by ste mali vyberať vaše počítače, by mali byť nejaké známe. Odporúčam nekupovať, alebo teda neodporúčam kupovať zo stránok, ktoré nie sú nejaké známe, čo je teda celkovo, celkovým pravidlom. Kupovať zo stránok, o ktorých ľudia vedia a z ktorých sa bežne kupujú, lebo aby to neboli nejaké podvodné stránky alebo tak, lebo aj s tým sa na internete dosť často stretávame. Takže stránky, z ktorých odporúčam kupovať nie som teda pravda, že nejaký nejaký jasnovidec alebo tak, ale aj ja som pozeral, vybral niektorým počítačom bo pomáhal s výberom tak z týchto stránok alza.cz alebo sk mol.cz shark.sk a myslím, že to je z takých naj stránok asi všetko. Asi neodporúčam kupovať z nejaké notebooky alebo teda počítače zo stránok ako je napríklad OK alebo najelektrodom, lebo žiaľ cena a kvalita naozaj majú cenu vysokú a kvalitu takú, že nič moc. Pravda, že dá sa natrafiť, ale neodporúčam naozaj Alza, Shark SK a CZ. To sú stránky, kde sa naozaj dá kúpiť dobre, dobrá kvalita za dobrú cenu. Tak, a potom teda, ešte som teda hovoril o tom, že či na internete, alebo teda v kamenných obchodoch, tak asi by som kupoval po internete, lebo je to zkrátka také, že na internete si vyberete lepší počítač aj s lepšími parametrami. Čo majú na internete, väčšinou nemajú na predajniach. V predajniach majú iba nejaký výcud z toho najlacnejšieho. A kupovať najlacnejšie nie je najlepšie. Teda osobne si myslím. A celkovo kupovať notebook alebo počítač pod 500 eur, tak to je naozaj, by som povedal, notebook alebo počítač na dosť nízkej úrovni. Takže určite kupovať nad 500 eur, lebo mnoho mladých chce teda pravda, že herné počítače a pod 500 eur nemáte šancu kúpiť herný počítač. Takže nad 500 eur. To je taká naozaj zlatá stredná cesta. Taká pekne zlatá. No, potom takáto vec. Pripoistenie. Tak, pravda, že pripoistenie, neviem, či ste už o tom počuli, zo zákona je teda záruka 2 roky, čo každý vie. A pripoistiť výrobok si môžete tak, Buď na predajni, alebo aj cez internet, keď nakupujete, sa to teda dá napríklad pripojiť si, pripoistiť si výrobok o rok, o dva roky, o tri roky, tuším, tri roky je najviac, takže tak, by ste mali spúmať záruku 5 rokov, keby ste si o tri roky pripoistili. Dva roky základné, čo je zo štátu dané, záručná doba a potom ešte pripoistiť. Ja osobne si myslím, že to je parádna vec, lebo ja mám teda tiež tento nodu pripoistený, na šťastie sa ešte nič nestalo, mám ho iba dva roky. Ale mali sme teda konkrétne pračku, ktorá, sme ju teda mali pripoistenú a odišla po troch rokoch. Pravda, že teda nebolo by nám nič zkrátka vrátené alebo tak, keby nebola pripoistená, lebo záručná doba zo štátu sú dva roky. Tým, že sme tú pračku mali pripoistenú, tak nám teda vrátia celú sumu. Což je akože parádna. Tak, potom ďalšia vec vyskladania si počítača. Tak vyskladanie si počítača podľa toho ako myslíte to vyskladanie. Vyskladanie počítača buď tak, že vy sami si doma zoskladáte počítač, že si proste nakúpite RAM, dosku, základnú, grafiku, procesor, pevný disk a tak ďalej. Alebo vyskladanie myslené tak, že proste ste na internete a, hovor, a klikáte si čo chcete. Chcem procesor i5, odkliknete, chcem procesor uh, napríklad i7, no to už som prehnal, ale dajme tomu, chcem 8 GB rám, tak, Ak, alebo takéto teda skladanie. Tak v každom prípade odporúčam byť vždycky o tredu vyššie, takže kupovať uh, napríklad aj, či už procesor grafiku alebo tak, niečo nad priemerom, lebo čas je neúprostný a... Keď kúpite niečo, čo teraz letí, tak o, o rok, o dva už to môže byť slabé. Takže trošku zainvestovať a kúpite teda nejaké kvalitnejšie produkty. A s tým vyskladaním. Ak chcete, sám ak chcete sami počítače skladať, alebo si počítač vyskladať, že sami si nakúpite procesor, dosku, grafiku a tak ďalej, pozor. Toto je veľmi nebezpečné, lebo ak sa tu naozaj nevyznáte a nakúpite niečo, čo nebude kompatibilné, tak to môžete skrátka vyhodiť. Ani neviem, čo, neviem, či ma to vôbec zoberú na reklamáciu. Skrátka, keď napríklad budete kupovať rámku a, a, dosku, tak aby vám tá rámka iš, dal sa vložiť do dosky. Alebo aby procesor bol kompatibilný s grafikou. A tak ďalej. Takže toto naozaj, ak chcete vy sami si skladať doma počítač, súčiastku po súčiastke, tak to musíte byť odborník. Ja by som teda osobne ani zďaleka netrúfol takto vyskladať počítač. Ale Vyskladať počítač tak, že vy proste ste na nejaké stránke, a teda ako som hovoril, klikáte Že chcem i5-kový procesor Haswell, chcem 8 GB RAM Tak to už je iné, to si naklikáte to, čo by ste chceli A to vám ukáže produkty, aké majú, s takými parametrami Viem, že toto sa dá spraviť napríklad na stránke shark.sk Což je parádna stránka, v poslednom čase, čo som pozeral Tam môžete kúpiť vymakaný počítač za dobrú cenu. Okolo nejakých tuším 600 euro ale naozaj i5, i 5 procesor tuším Haswell 3,2 GHz. Nie som sa raz istý, ale paráda skrátka. Aj rámka tuším 8 alebo 16 GB, proste paráda. Takže rozhodne kupovať teda o triedu vyššie. Napríklad teraz letí i5 Gebridge. Tak nekúpim procesor i5 Gebridge, ale kúpim procesor i5 Haswell čo je teda pravda, že lepší. Alebo po prípade i7, ale to už sú potom drahé procesory. Ale naozaj, procesor určuje rýchlosť počítaču, takže procesor je najdôležitejší. Takže ak budete kupovať, tak rozhodne kupujte niečo, čo má parádny procesor. Ale to budem až v ďalšom videu vyprávať presne, aké parametre by sa mali kupovať. No a potom posledné teda značky. Značky počítačov alebo teda notebookov. Neviem, či som už niečo nespomínal aj v predchádzajúcom videu, v každom prípade teraz spomeniem to ešte v krátkosti aj v tomto. Počítače, notebooky, najlepšie značky, podľa mňa teda osobne, Lenovo, Acer, Asus, aj HP. A to si myslím, že to je také najlepšie. Nič proti Samsungu ani proti ToShibe, ale nemajú toľko skúseností, otvorene nemajú toľko skúseností s predajom počítačov, alebo teda konkrétne s výrobou počítačov a nie sú tak doporučovaní a odberaní na trhu, aby vychytali všetky chyby. Nechcem povedať, že ich počítače sú nejak nekvalitné, ale určite by som radšej kúpil veľmi kupované počítače a veľmi kupované značky, lebo predpoklada sa tam, že už to bude nejaká kvalita, že to majú vychytané nejaké tie muchy. Takže asi takto. Myslím si, ak pozerám do svojho Notisku, kde mám napísané úchytné body, že som povedal asi všetko. Tak toto je k tomuto videu a k tomuto tutoriálu a tutoriálu asi všetko. Len taký krátky výclus alebo taká kratšia ochutnávka k ďalšiemu a poslednému videu tutoriálu, ktorý bude tak, v tom si ukážeme, alebo teda predstavíme, predstavím naozaj podrobne. To, čo by mal obsahovať váš počítač, či už stolny alebo notebook, aké parametre do akej ceny. Dáme si aj názorné ukážky nejakých produktov, ktoré sú naozaj tip top. Pravdaš teda rámku vysokú, grafiku, procesor a tak ďalej naozaj za parádnu cenu a veľmi výkonné a naozaj parádne. Možno si konkrétne aj ukážeme na internete nejaké produkty za nejaké ceny a uvidíte naozaj, že parádna kvalita a aj cena sa dajú sklbiť do jedného. Takže z tohto videa to je všetko. Len tak v skratke, ak sa vám video páčilo, nezabudnite zdieľať, po prípade dať like a nezabudnite si pustiť aj ďalšie video. Vďaka a majte sa u pokračovania. Čaute.